Takže tu by sa dalo veľa urobiť pre situáciu, pre vytvorenie pracovných príležitostí malých, stredne veľkých podnikov a takto vlastne zabezpečiť lepšiu prípravu na povolanie pre mladých ľudí. Ale myslím si, že Katarína to skutočne veľmi dobre prezentovala, takže nebude potrebných veľa pozmeňujúcich návrhov. Katarína, chceš ešte niečo povedať? Nech sa páči. V prvom rade by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí vystúpili. Myslím si, že pozornosť, ktorá je venovaná New Skills for New Jobs ako programu, je vysoká. Koniec koncov sama chodím po viacerých konferenciách, budúci týždeň napríklad v Turecku, keď ich táto naša iniciatíva ich veľmi zaujíma. Takže je to naozaj veľmi dobré. Takisto som veľmi rada, že komisia je prítomná, pretože minulé tu nemali žiadne stanovisko. To len tak na okraj. Viacerí kolegovia spomenuli podporu škôl, podnikov, inštitúcií, ministerstiev. Som veľmi rada, že túto myšlienku všetci podporujú. Trošičku ma pozitívne prekvapilo, že aj pán Bisky podporuje crafty alebo remesla. Myslela som si, že Santiago bude veľmi spokojný, ale vidím, že viacerí. Bolo to naozaj niečo, čo som si špecificky myslela, že tam bude veľmi dobré, pretože je to niečo, na čom veľmi záleží a aby sme podporovali aj pre ďalšie generácie niečo, čo možno vymiera. Veľmi veľa vecí bolo spomenutých, viac menej so všetkým súhlasím. Ak budú v tomto zmysle aj nejaké pripomienky, ktoré budú potom prezentované, tak veľmi rada tieto všetky pripomienky podporím. Ďakujem vám pekne.